Na, tu na tom stoliku, tamo zavidujem. Chodíte tu na košuli, fúkate si nos, chodíte tam v reckovku, tam si vydezinfikujete ruky a s tým listočkom pôjdete tam na odber. Dobrý. Potrhnite nám jedno čísielko. Tak ja si vydáš na super líš. Jedno čísielko potrhnite a dajte nám na to. Čo to, hej? No to je jedno, hej. Potrhnite, dajte na to. Po operácii nosa alebo nosovej prípašky nie ste? Áno, 3 roky dozadu to nie. Dobre. To je jedno do ktorej dierky? Nie, to je to asi do pravej. Do pravej, dobre. Je to trošku nepríjemné. Kľudne si dýchajte. To je všetko, teraz si počkajte vonku na výsledok, 15 až 20 minút sa čaká. Potom si vás podľa čísla zavolajú, dobre? Dobre, ďakujem. Prosím. Prvý 1975. Ďakujem pani. Tam popriamo, že to malo, také výpočky.